Dobrý deň, deláme takú anketu a chceli by sme vás pýtať, ako je vaše meno, ako je váš let, viek, kde vy bydlíte. Prosím vás, ja vám nerozumiem ani hovno. Mohla by ste mi to preložiť? Prosím vás, ja vám fakt nerozumiem. Mohla by ste mi preložiť? Dobre, tak mi odpovedzte na niečo iného. Kolik máte dioptrií tady v tých vašich okulároch? A to musí byť teda už skoro slepá, ne? Vidíte mě třeba ještě? Nie, kde ste? Vy mě nevidíte, opravdu vy mě nevidíte? A akože sa na mě tak díváte? Ja neviem, kam kúkam. Vy nevíte, kam kúskate? A ako ste si treba vybrala túhle čepici? To som dostala. A od koho? Od mladého priateľa. Vy máte mladého priateľa? Koľko mu je let? Starého priateľa. A teď ste povedala, že máte mladého priateľa. Dobre, tak teď mám starého. A kolik mu je? 120 let. 120 let a už je napísaný v Guinnessovej knize rekordov? Už aj dvakrát. Už i dvakrát? Áno. A nemáte s ním teda problémy, že by si vám pochcával v posteli, alebo, ja neviem, nestil to na záchod, alebo měl nejaké mŕtvičky, ale nebo niečo, tak neviem, prečo držím tú súkromku. Čo povedete? Nie také problémy mám ja. Vy takové, a on sa o vás stará, lebo kto u vás váži? Áno, môžete mi odpovedať. Asi kuchařka. A vy máte kuchařku? A akože máte kuchařku? Vy si môžete dovoliť kuchařku, když máte jenom duchot? Jenom duch som videla, on je veľký podnikátor. 220 let? Áno. A v čem podniká? On je totiž kočka, má 9 životov. Ale ja si myslím, že ste sa spletla, pretože kočka má 7 životov. Aha, tak je to pes. A pes má normálne Ale jeden tak život. pes sa počíta mu rok za 7 let, nie? No to jí. Ale... No to jí. No to je, prosím vás, normálne, ja potom sa nemôžu sústrediť na tento rozhovor a potom pletem otázky a vy nemôžete normálne odpovedať. Otázky? Ja mám asi mŕtvičku. Mrkvičku? Nie, mŕtvičku.